Rezidenčný komplex Liget prináša na Slovensko nové dejiny bývania. Vysoký komfort, vynikajúcu polohu a najmodernejšie technológie. V dotyku so sadom Janka Kráľa sme postavili tento jedinečný a luxusný projekt Liget. Vzhľadom na jeho jedinečnú polohu sme sa sústredili na architektúru, dizajn a nemenej podstatné technológie. Prostredníctvom týchto technológií zabezpečujeme výnimočný komfort bývania našich klientov. Nemenej dôležitá bola pre nás úspornosť budovy a minimálne dopady na životné prostredie. Vďaka lokalite s výborným energetickým potenciálom podzemnej vody sme pre komplex navrhli ekologický a udržateľný zdroj tepla a chladu. V strojovni sa nachádzajú 4 tepelné čerpadlá CIAT typu voda-voda. Celkovým tepelným výkonom 812 kW a chladiacim výkonom až 856 kW. Tieto čerpadlá zabezpečujú vykurovanie orev teplej vody a chladenie celého objektu. V budove využívame na chladenie prioritne free cooling. Tento free cooling nám slúži na zníženie energetickej náročnosti budovy. Pokiaľ free cooling nestačí, zapíname kompresorové chladenie tepelných čerpadiel. Do budovy sme dodávali vzduchotechnické jednotky. Danými jednotkami meriame teplotu, vlhkosť a množstvo CO2 vo vzduši. Na základe týchto hodnôt riadime distribúciu vzduchu v daných bytoch. Celé riadenie je riešené na diaľku cez internetové pripojenie. Pred samotnou realizáciou kolega spraví 3D vizualizáciu, ktorá našim technikom slúži na lepšiu predstavivosť, ako celá strojovňa bude vyzerať. Na základe tejto 3D vizualizácie sme investorovi ušetrili priestor a tým pádom vznikli priestory, ktoré mohol predať účastníkom daného objektu ako skladový priestor. Okrem jedinečnej architektúry a dizajnu, ktorý ponúkame našim klientom, sme nezabudli ani pre maximálny možný komfort pre našich klientov. Ten sme sa rozhodli zabezpečiť prostredníctvom rekuperácie chladeného stropu, fan coilov, zátopových senzorov, fix screenov, podlahového vykurovania alebo konvektorov. Toto všetko v našej budove riadi inteligentná elektroinštalácia značky Loxon. Nie v každom projekte je samozrejmosťou, že viete každú izbu regulovať osobitne. Toto zabezpečujú termostaty, ktoré sú umiestnené po jednotlivých miestnostiach. Ako VSE sme vybudovali strojovňu tepla a chladu. Tým pádom sme investorovi ušetrili značné finančné prostriedky a nemusel sa danou strojovňou zaoberať. Tým, že sme danú strojovňu vybudovali, budeme dodávať teplo a chlad po niekoľko rokov. V danej dodávke patrí aj servis. Pridajte sa k našim zákazníkom, ktorí už využívajú výhody moderných energetických riešení. Navrhneme vám jedinečné, udržateľné a ekologické riešenie. Ušijeme ho na mieru presne podľa vašich potrieb.